Volebné výsledky dávajú Rómom dôvod k miernemu optimizmu. Pribudlo 11 rómskych starostov či starostiek a na Slovensko mierí balík peňazí v hodnote 1 miliardy eur. Rómske komunity sa tak môžu v blízkej dobe zásadne zmeniť, ak budú všetky zainteresované strany navzájom komunikovať. Chcem vyzvať po voľbách všetkých tých, ktorí sa dostali na významné pozície, odkiaľ budú môcť ovplyvňovať životy mnohých ľudí vo svojich mestách a obciach, ale aj teda v rómskych komunitách, aby využili tú jedinečnú šancu, ktorú dnes máme na Slovensku a Európskej únii, aj v podobe teda veľkej investície, lebo na Slovensko príde obrovské množstvo peňazí, rekordne miliarda eur na to, aby sme takmer miliarda eur na to, aby sme zmenili rómske komunity, aby využili túto príležitosť a zmenili životy tak ľudí v rómskych komunitách, ale aj v blízkosti nich, lebo budeme môcť tieto peniaze čerpať aj na to, aby sme teda zlepšili aj okolie teda týchto rómskych komunít. Takže využite túto príležitosť, začnite teda oveľa viac komunikovať so svojimi partnermi, s Európskym parlamentom, s Európskou komisiou, ale aj s inštitúciami ako Úrad spolupráce celé rómske komunity, aby ste dosiahli úspech, pretože táto jedinečná situácia, ktorá jedinečný čas, ktorý teraz momentálne je, sa nemusí opakovať. A čiže robte všetko preto, aby ste pomohli ľuďom, ktorí vás volili, a využite všetky dostupné informácie, ale aj zdroje, aj ľudí na to, aby ste dosiahli pre ľudí čo najviac. V týchto dňoch, práve keď máme po komunálnych a župných voľbách, je veľmi dôležité to, aký výsledok sme my ako rómska menšina na Slovensku dosiahli. Výsledky sú priaznivé, aj keď by mohli byť oveľa lepšie, ale sú dobré. Máme oveľa viac zástupcov v samosprávach, ako sme mali predtým. Ja im všetkým držím palce, ale rada by som ich aj zároveň vyzvala, aby využili svoj mandát naplno, aby komunikovali či už s médiami, alebo s úradom splnomocnenca vlády, ale aj s nami ako poslancami Národnej rady Slovenskej republiky, pretože keď sa o problémoch nehovorí, tak ako by neboli. Ja vám všetkým držím palce a naozaj snažme sa spájať, snažme sa spolupracovať a snažme sa zviditeľňovať dobré veci, ktoré určite chcete robiť pre ľudí. Držím vám palce. Som rád, že teda výsledky priniesli aj teda úspech takého priameho zapojenia teda Rómov do vecí verejných a hlavne participovať na realizácii akčných plánov, stratégie, ale aj v novom programovom období, teda že stúplo číslo alebo počet starostov rómskych alebo rómskych starostiek o 11 viac, čiže na 52. Ale chcel by som využiť teda túto príležitosť aj z pohľadu toho, že už očakávame, že koncom novembra sa podpíše program Slovensko a teda spoločne teda vnímame, že ako štátne inštitúcie aj a samosprávy a samozrejme aj regionálne samosprávy sme silno vtiahnutí práve aj cez partnerskú dohodu, aj cez program Slovensko k tomu, aby sme spolupracovali, aby sme teda aj tú relatívne vysokú alokáciu 900 miliónov pre inklúziu marginalizovaných rómskych komunít využili efektívne a hlavne využili, aby tá čiastka bola využitá, aby sme nedopadli ako v minulom programovom období a základom toho, aby sme vedeli spoločne priniesť tú zmenu na lokálnej úrovni, aby sme harmonizovali život v obciach a mestách, spolužití menšiny a majority, je dôležité, aby sme komunikovali. Preto chcem aj vás pozbudiť, aby aj k tomu, aby aj seba, teda aj všetky rezorty, aby sme jednak teda komunikovali s vami ako s samosprávami a rovnako tiež z mojej strany, aby som rovnako komunikoval s rezortami, aby sme mohli pripraviť ozaj takú situáciu, aby ste vy mohli komplexne riešiť v samosprávach jednak multizdrojovým čerpaním mäkkých aj tvrdých projektov, aby sme komplexne mohli vyriešiť situáciu aj s tým aspektom, že môžete samosprávy, jednak bude teda výhoda tá, že nebudete musieť prispievať, keď budete riešiť aj marginalizované rómske komunity a jednak aj to, že sa budú môcť z týchto peniazí pre MRK čerpať aj pri riešenie situácií nerómskych obyvateľov obcí. Preto budem veľmi vďačný a rád, keď budeme môcť spolu komunikovať intenzívne.